viem, že vy ste boli výborná partia vlastne hercov, ktorí ste hrali v tomto seriáli a že teda vám to išlo nielen pred kamerami, ale aj za kamerami, že to bolo také veľmi príjemné, tak nám možno o tomto porozprávaj. Je pravda, že Jana Oľhová mi hrá už asi v 8. nejakom spoločnom projekte Matku, takže to tiež asi nebude úplne už náhoda, ale sa smejeme na tom, že už to začína byť symptomatické trochu. Ale napríklad so Zuzkou Maureri som sa stretol prvýkrát, na čo som sa veľmi tešil a mal som veľkú trému, keď sme sa mali prvýkrát stretnúť, lebo sme vlastne prvý deň nakrúcali hneď druhý obraz, druhú scénu, ktorú sme nakrúcali, tak bolo práve so Zuzkou, takže to si pamätám, ten pocit, ako ma zovrelo, že príde Zuzana Maureri, ktorú považujem za fantastickú herečku, takže a bolo to super. Vlastne tá základná zostava Čongor, Zuzka, Ľubo Pavlovič, Ľudka Molinová z Českej republiky je úplne fantastická. Čo sa týka tvojej postavy, tak ty hráš vlastne Gaba, ktorý tak nie je úplne celkom taký dušou hrobárom. Gabo vôbec nie je dušou hrobár a to je práve to, čo ma na tej postave oslovilo vlastne najviac, že keby som si mal vybrať jednu postavu, ktorú by som chcel z toho hrať najviac, tak to je práve postava Gaba, lebo pre herce je podľa mňa vždy zaujímavé, alebo teda pre mňa ako pre herce je vždy zaujímavé to, že keď má v sebe postave nejaký rozpor, že vlastne rodina od neho očakáva, že prevezme tú cynickú pohrebackú firmu a on je pritom hrozne citlivá duša, ktorý a vidí sa niekde úplne inde, takže to je vlastne na jednej strane aj zdroj komiky, že tá rodina do ňoho vkladá všetky tie nádeje a on je vlastne úplne niekde inde. My sme sa s režisérom veľa o postave rozprávali, že teda aký by asi mohol byť. On mi dokonca posílal nejaké videá na inšpiráciu, že ako by si túto postavu predstavoval a stretávali sme sa aj na kostýmových skúškach, na takých ideových skúškach a tam to vlastne tak nejako vlastne postupne sme začali dávkovať, že koľko to znesie a no, sám sa zvedavý na výsledok.